Kežmarok bolo kedysi mesto, v ktorom žilo vedľa seba viacero národností a etnických skupín. Slováci, Nemci, Maďari, Poliaci, Bulhári, Česi, Rusíni, ale aj Židia. Vychovávali tu svoje deti, modlievali sa v synagóge, pracovali a zveľaďovali toto mesto. Až do obdobia, keď sa začala písať najsmutnejšia kapitola ich dejín. V novembri pri príležitosti Dní židovskej kultúry na ich pamiatku odhalili v Kežmarskom parku pamätník. Jeho vznik, ako aj celé podujatie, pripravil Kežmarský cirkevný zbor Evanjelickej cirkvi. Evanjelická cirkev sa podieľa na príprave Dní židovskej kultúry, pretože sme spätí s minulosťou, vzhľadom na to, že môj predchodca, brat farár Ondrej Spišák, počas druhej svetovej vojny a hlavne počas deportácií veľmi vlastne pomáhal miestnym Židom. Zachraňoval ich nielen tým, že vlastne ich krstil, a v matrike cirkevného zboru máme mnohé záznamy, ale rovnako aj fyzickou konkrétnou pomocou týmto Židom sa snažil pomôcť, aby neskončili v koncentračných táboroch. Kežmarok bol po stáročia multinárodným, multietnickým mestom. Žiaľ, už len bol. K pätine obyvateľstva kedysi patrili Židia. A čo bolo úžasné, tu sa ľudia všetci veľmi dobre znášali. Keďže miestne líceum bolo naozaj veľmi tolerantné, čo sa týka náboženského hľadiska, tak vlastne na líceu študovali aj Židia. Ba dokonca sa podieľali aj na jeho financovaní, čiže aj mnohé dary sme dostávali práve od židovskej komunity na to, aby mohlo fungovať vôbec toto líceum. Žiaľ, potom prišiel rok 1938, ale môžem povedať na obranu Kežmarčanov. To neboli Kežmarčania, čo robili pogromy, ale prišli sem Nemci zo Sudet, tí nahecovali hlavne mladých ľudí a vtedy začalo nie že nepriateľstvo. Zo strany Židov nepriateľstvo nebolo. Ale žiaľ, tí, ktorí si mysleli, že sú übermenší, nám takto zmenili aj štruktúru Kežmarského mesta. Cieľom tohto podujatia Dní židovskej kultúry je vlastne oboznámiť širokú verejnosť s tým, že niekedy v meste Kežmarok žili Židia, že patrili medzi nás a že sme žili vlastne spolu s nimi, čo dnes už nemôžeme povedať, pretože v meste Kežmarok podľa ščítania ľudu žije iba jeden jediný Žid. Žiaľ Bohu, nie že oni, ale my sme po nich nezanechali takmer nič. Zbúrali sme jednu synagógu, druhú synagógu, vraj preto, že už nemal kto do nej chodiť. Ale ja si myslím, že cesta, kvôli ktorej sa zbúrala synagóga, tam mohla viesť aj iným smerom. Ale žiaľ Bohu, vtedy bol taký trend, že sa nebúralo len Kežmarku, ale takisto napríklad synagóga v Bratislave. No čo po nich ostalo? Zopár dokumentov a naše múzeum sa podujalo urobiť expozíciu života židovskej komunity. A ja sa opovažujem tvrdiť, že v rámci slovenských múzeí, teda nie so židovským zameraním, ale slovenských múzeí, je to jedinečná expozícia. וטהורים כזהר הרקיע מזהירים אסני ישמעיס כל הקדושים. Stojíme tu vlastne na mieste, kde stála prvá aj druhá synagóga židovskej náboženskej obce z Kežmarku. Tam sa oni chodili modliť tak ako my, až kým neprišiel ten bláznivý čas, kedy ich zobrali a vyviezli ich do tých koncentrákov a ničili ich, až z nich zostala len hrstka. A tí sa vrátili naspäť, ale potom, keď sa ukázalo po vojne, že to zriadenie zase je také trocha nepriateľské voči nim, tak sa pobrali do toho novovzniknutého štátu Izrael v 48. Dodnes tu zostali Židia len ako potomkovia, ktorí už boli pokrstení a ktorí už vlastne tie židovské korene stratili.
Jediní, ktorí chodia sem ešte, tak sú už z Kežmarku preč a sem prídu iba na chvíľočku. Ja som tu prišla z najväčšej diaľky. Preletela som 10 000 míľ z Kalifornie, ale manželovi som povedala, ja tam musím ísť. Žil tu môj otec, jeho rodičia, strýkovia a tety a preto bolo pre mňa prísť sem veľmi dôležité. Pre nich najušľachtilejším činom je urobiť dobre tomu, kto to nevie oplatiť. A to sú naši predkovia. Tí sa nám ani poďakovať už nemôžu. A pre nich rodina, korene je veľmi dôležitá. Pán Porober mal ten pocit, že to bol morálny dlh dnešných obyvateľov. A ja si myslím, že to je veľmi významné a je to vzor pre iných, lebo tá tragédia bola slovenská tragédia, je iba židovská tragédia. A o tej tragédie my, Židia, nemôžeme zabudnúť, ale ľudia na Slovensku, ktorí nie sú Židia, môžu zabudnúť. Ale keď majú taký vzor, ako pán senior, ktorý organizoval túto akciu, myslím, že je to veľmi dôležité, veľmi významné. It's very hard to express our feelings for today. For the generations and generations. Je pre mňa veľmi ťažké vyjadriť dnes svoje pocity kvôli generácii mojich rodičov, starých rodičov, prastarých rodičov, ktorí tu stáli a modlili sa za svoje deti, aj za mňa, moje deti a moje vnúčatá. Je to pre nás veľmi osobité miesto a chcela by som sa poďakovať každému, pánovi primátorovi a všetkým, ktorí sa na tom podieľali. Tieto pocity si zoberieme so sebou do New Yorku, do Kalifornie, Izraela, kdekoľvek, kde pôjdeme, navždy si to uchováme v pamäti. Vždy budem cítiť vďačnosť. Naozaj neviem ani vyjadriť, čo teraz prežívame. Kežmarok bude navždy našim domovom a dúfam, že sa tu ešte vrátim a že sa tu budú vracať aj budúce generácie. Je mi len ľúto, že moje deti tu dnes nemôžu byť a modliť sa na mieste, kde sa modlil môj starý otec. Ďakujeme vám veľmi pekne.